Nebuď hlúpa, drahá. Môže zomrieť celkom bezbolestne. Len mi to prezrať. Dobre. Vlastne môžeš ďalej žiť. Prepustím ťa. A môže si letieť za tým svojím bračekom Jelenčekom. No vidíš. Stačí, keď mi povieš cestu. Ako sa k nej dostať? Pozrieť sa aj do očí. Do očí som jej nevidela. Tak sa k nej aspoň priblížiť. Hovoriť s ňou. Aký trik si použila? Aké kúzlo? Viem, že ti ho poradil Sokol. Tak prečo sa nespýtaš jeho? Čo sa to s tebou deje, Čarad? Prečo? Čím som ti tak nesmierne ublížila? Cítiš ten žiar? Upálim ťa zaživa, ak mi neprezradíš svoje tajomstvo. Pokojne ma zabij, už na svete nikoho nemám. Ale brata predsa stále máš. Stále o ňom kadekomu hovoríš. Opustil ma, alebo ho niekto zabil. Už týždeň som ho nevidela. Aj keby som ti to kúzlo prezradila, v ničom by ti to nepomohlo. Nikdy nedosiahneš to, čo chceš, pokým budeš mať v srdci zlo. Prezrad mi, čo ti poradil Sokol! Nikdy nebudeš taký ako on. Nikdy. Ja to z teba dostanem. Po dobrotky, alebo po zlotky.